Dobre, takže nazdar ľudkovia, vypadajte pri ďalšej epizóde hry Shadow Warrior 2. Dobre, takže už som level 33, hrám to na No Pain No Gain, čiže je úplne najťažšia obťažnosť. Skúsime, síce na Insanity 1 som mal nervy a kokot, takže Insanity 2 je tam možnosť. Dobre, nech je prča. Dobre, takže hráme to na Insanity 2. Čiže to bude ešte zasťakšie. Mal by som mať dosť veľkú zásobu kryštálov, no kryštálov, vylepšení. Lebo to dlho som už nebol u obchodníka, dobre, takže ideme sa pohrať. Takže zbranie, kde to bolo, to. No, ty čo robíš? 30% na šance na kritiku, to nestiem, ja si idem na svoj blizzardík. Čo mám v sebe? 100% šanca smraziť, ako damage counter to ice, dobre, takže ty dávaš ľadový damage. Dobre, k tomu, či hodíme, čo sa dá. To je ľad, ľad, to je nič. Dobre, takže dáme ti... Dáme ti to. 17% damage. A enemy elemental resist, dobre. A ešte ti hodíme... Lalalala... To je samé minusky, to nechcem si takto miniať. Damage? Nie, tento nechám, ten je dobrý. To small enemies. Zatiaľ to necháme tak. Dobre, ideme zbranie. Ideme povyhadzovať, ako to klasicky robím. A nahádzame to všetko spacky. Ty budeš elektrický. Brokovka je toxická. Ty si ohnívá. Ty si bol čo? Aj zatiaľ nič. Dobre. A ty si bol ohnivý tiež. A ty si elektrický. No však uvidíme, nejak to poprehadzujeme. Dobre. Takže začneme s koltíkom. Teba dávam rád na kritiku. Kritikál 60%, no, to je nič, takže toto. K tomu ti dáme... Rapid fire? Nie, nechcem ísť raid. Náboj majú šancu prejsť s nepriateľov. Dobre, to si dáme a ešte si dáme toto. Takže teraz má 134% šancu, že to prejde cez nepriateľov. Dobre, to sa mi ľúbi. Ty si bol ohnivý, takže pokračujeme. V ohňových akciách. Hezky. Dobre, to by sme mali. Brokovka bola toxická. Počkaj, čo tam bolo ešte pri nej? Máme už od dňa, na to sa jebem. Takže budeš toxic. Jak spieva Britney. Britney. Dobre, takže vinegary. Dáme ti ešte nejaké... Počkaj, dáme takto. Čo najsilnejšie. Damage radius 20%. Dobre, takže dáme ti damage, to sa dosť slabá si už na sere. Dobre, a ešte ti dáme tiež jeden damage, 13%, dobre. King Skeletron, ohnivá. Prečo som vyhodil ten jeho, čo on potrebuje, kde to je? Niečo tu bolo špeciálne iba do ňoho. Či nie? To som si mýlil? Hej, s týmto som si tam... Destroy of Realm. Bolo ešte lepšie bazooka, jak predtým. Kde bol ten? Hej, tu bol. Hej, ty si už... Dobre, teba už mám. Ale ty máš normálne, takže potrebujem aj King Skeletrona vylepšiť. Spravíme ťa teraz na ľadového. Hej, budeš ľad šíriť okolo seba.
Ešte k tebe hodíme niečo na damage. Ja sa mi počuť, čo tu je. Turret. Ooo! Čiže hodím ho a bude ako... Wow! Tohto stien skúsi teda. Kde ste iba? Turret. Ooo! Mič. 11%, to je nič moc. Á, dobre. Dobre. Teraz idú bazučky. Stroj of Realm, to je bazuka, bazuka a granát. Počkaj, do teba dám najprv toto. Kde je? Na teba. Nie je, ja chcem... Počkaj, čo máš? Turret. Kde mám to vylepšenie? Aha, tu, dobre. Nemal si len elektrickú? Kaž elektricity. Fujin, Fujin, tu je. Requis Restricted, tu Fujin, dobre. A ešte ti dáme... Spravím z teba tiež taret? Koľko ste halúznej skill. Má mať samé one. Ho. Dobre, čo tu máš? Rickson Last, čo tu môžeme ti dať? Critical chance, že by? Dáme ti critical bonus. 104%, 93, 86, dobre. Ale počkaj, nie, toto som chcel do bazuky. I'm a safe chance. Save nás percetná šanca, že ušetrím nám boje. Toto by sme ti mohli dať, ať toto bolo čo? To je Fijin. Dobre, toto. Teraz Destroyer of the Rain. Tebe tam mám save chance, či dáme ti critical bonus? To 4 a critical bonus. Či čo ti dáme? Superior in elite. 22%. Dobre, môže byť. To máme. Teraz, Luk, z teba sprejme takého hnusného killera. Tak to tam nie. Element, ty budeš mraziť. Budeš mraziť fakt hnusne. Nebudeš, lebo máš medecké mrazy viavne. Fire rate 143%. I'm a safe chance. Nice person. Našlený som je straight, critical bonus, máš slušný. Čo ti dáme, čo ti dáme, piče? Je straight. 36%. Dáme ti toto. Ale počkaj, potom by sme ti mali hodiť aj nejaký element. Dobre, takže z teba bude elektrický? Dobre, môže byť. Kaž, čo mám, jaké? Tam mám meče, tam mám kol, tam mám... Kol nemá niečo v sebe, či má? Má, dobre. Equipet, ty máš, oheň. Teba nie, meníme ťa na... Destroyera. Tie granatomete, sapík, teba nepotrebujeme a dáme sem tohto. Hovať, aká kde je. King Skeletron, dobre. Takže, poison, oheň, elektrika, poison. Dobre, oheň by mal. Či zmeníme si koľkých niečo? 15% damage. Piercing a piercing.
Čakaj, čo sme tu steli? Oheň? Áno, spravím z teba ohnivého. Piče, ale to je veľká šanca na kritiku. Dobre, takže ideme na to. Trojka, štvorka. No, ale musíme aj nakúpiť. Kokos, jaké one. Zuby to má. Babičko, proč máš taký veľký zuby? Dobre, šibiny je naplná. Granát, len bazúk máme pár. Aj granáty by sme si mohli kúpiť nejaké. Dobre, to stačí zatiaľ. Ideme na misiu. Ahem, to... Ej, do piči, tam je už druhý aspekt. Uf, peril. Oh, dobre, takže... Teraz ideme na misiu, kde máme nájsť... Ameonu niekto odfotil pri... Kúpaní sa. A ja musím získať tie fotky naspäť. Dobre, ľudkovia, takže ideme na to. Flirty fishing. Takže ideme nájsť toho typka, čo odfotil Ameonu pri kúpaní. Fajn, že sa tu bude dať niekde... A ty kokot, hneď toto na začiatku, tyto kurvy, čo najviac nenávidím, to ako čo mám. Do piče, mám tak malé bojov do bazuky, dúfam, že aspoň granatomet má dosť. Jaj, nervy. Dobre, takže začneme s lukom. Ten by mal dávať najväčšie šupy. No, kde ste vy, kokotkovia? Či skúsim ho vysť? Boli hentán. Píče, kokočok, skoro som to jumpol dole. Oj do píče, to čo sem ide? To čo sem ide? Chod niekam. Áno. A začína to, už to začína. Ešte len som začal hrať. Do píče. Ty môj koko, to je čo toto, jaká Godzilla. Chod do piče, chod do piče. My s tou nemám na ja... Zo všetkých. To je pavuk, či čo za kurvu hnusnú. Zhebnite, zhebni. Dobre, jeden by bol dole. Kde je tá Godzilla? Ostan tam, kde si. Buker. Kokos, to čo bolo? Dobre, aspoň, že som si HPčka vylepšil trošku. Už som chcel povedať, že ten elitný mist tu není, ale vidím, že si nenechal ujsť návštevu mňa. Dobre, skúsime túto bazučku. Kokot! Bež, bež! Hej! Áno, akurát teraz ma musí nos vrbiť do piče. Áno, ešte aj torn... Ty kokos, kokos! Second chance, pome, pome. Niečo musím zabiť. Kde ste, kde ste? Áno. Jo. Podarilo sa, podarilo. Bacha na mňa, už som dosť nebezpečný. Oj, chod niekde, chod niekde. Na, ty Godzilla. Kú, jaký... Kokos, však to je furt healovaň. Dobre, idem, klasická brokovka, jeden na to. A som mŕtvý, už nemám second chance. Dobre, ideme granáty. Nebudete ma srať, vy mrchy hnusné, skurvené. Prečo to nebuchlo do piče? Dobre, vyzerá to, že môžem sa preháňať tuto po tomto údolí. Lebo všetko, čo sa tu nachádza, sa akurát sem nazhromaždilo ku mne do piče. Dobre, ideme tuto s touto demonickým rodom. Fú, kamo, kľud.
Dobre, ideme si trošku poskakovať po okolí. Ty, koľko z toho ten vyplúva po mne? To jak ho mám zabiť? Keby to aspoň chcelo všetko, ka... Kokot, to čo je behento? Ideš niekam? Wow, to bola hnusná rana. Tam je ďalšia. Chod niekam, chod niekam. Ale do piče. Tak toto bude boj na celú epizódu, to už vidím. Môžem sa ním nechať zablokovať. Ty kokos. Hohoho, jaký oni. Dym jedu. Dym, oblak jedu, topi. A som mŕtvý, a som mŕtvý. Pome, kde ste? Niečo, čo chce zhebnúť. Ukážte sa, prckovia, topiče. Hej, ako nikto? Do piče, tam! To sa nedá zabiť. To sa nedá. To do piče. Ty kokošok, som ani nič nezobral. Choďte do piče všetci, jebem sa ja na vás. Kde sú tu výbušné veci? Hej, ako ty kokot. No môže, nie na začiatku, ale natáčania takýchto skurvených kokotí sa mi tu objaviť? Hej, však som ho ani neškrabal s tým koutom. No, pol hodinu to tu budem zabíjať všetko. Jaj, ty kokot. Chod do piče, chod do piče. Bež, bež. Áno, áno. Bibi, bibi, rýchlo. A som mŕtvý. La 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 la, nervy mám ja. Ko-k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 o
všetkých kokotov. Toto vyvraždím a budem utekať len a len dozadu. Áno, hatamari, ďalšie kurvy, čo vôbec, ale vôbec nemusím. No teraz tu budú po mne 50 000 vejarov posielať. Hezky. To sa mi ľúbi. Strieľaj po nich, ty môj kanón. Česká to bolo. Choď do piče. Áno, elitná tu musí. Teraz sa elitná bude prechádzať, keď ja mám lasty oné šans na prežitie. To zbožňujem do piče. 50 ma im naháňa.
kurva, akurát elitná, čo sa najťažšie zabíja, sa mi to musí teraz objaviť. Vymien zásobník a poďme po nej. Choď do piče s tými vejármi skurvenými. Na, ty kurva. Zas. No mohol? No mohol? Do piče, len čo mám nervy. Asi jebem na to a reštartnem tú hru znova. Ty piča skurvená, slepa. Čak nemám veľkú miss chance. Kokot. Do piče, však bola presne pri mne, ako to? Čau, pojeb sa. Áno, ešte od chrbta mi som úplne nejaká piča. Ty zhebni. Poď sem. Naložím. Dobrý kanónik. Poď. No poďte sem. Hej, ako stojí na tvojom mieste. A ty po ňom ani nevystrelíš? Choď do piče. A tam ostáňa zebni. Ten kanon je slepý, či čo? No poď sem, ty. Hej, ako? No veď za to. Až už budeš slepý. No poď. Do piče! Ty mŕtka hnusná. To fakt... Taká ťažká je tá obťažnosť do piče? No vidím, že ste silní, ale až takto? To nechápem. Však všetky náboje na vás miniem. Pol roka to tu šetrím. No poď sem, ty piča. Ty kurva hnusná. To nechcem vidieť, čo je na tej peťke. No poď sem, ty piča. Však nejebal som ťa do hlavy. Chod do piče, chod do piče. Skúsiš sa roztočiť a nasereš ma. Bo však len okolo nej prejdem a ma poškrabe jak priebana. A musí mať iné nechtiska. Jaj do piče. Som jej ani nič nebral, ty kokos. To inak piči toto. A, už je mŕtva za chvíľu, dobre. Aspoň že tak. Ľubí ma z nej asi jeblo. Piča hnusná. Dohyluj sa. Ešte. Tam ostaň, tam ostaň. Koko. Thank you.
imuná na fire? Mŕtka. Hej, ty koko, čak máš minimum HPčiek. A trikrát som ťa trafil. Ak je toto dvojka, tak nechcem vidieť, čo je peťka. Je, ona je physical immune. Fúúúú, ty kokos. Do piče, to čo je toto? Poďte, custom si. Hard Swift, ty kokos, teraz avione. Som hľadal, čo je physical resist a čo je taký, do piče. Hardened, physical resist, toxic. Takže brokovkou, keby ho najebem. No, kde ste nejaký kokotkový, počkej, tam sú tí malí. Moc ďaleko. Dobre, takže poďte sem. Nech sa s vami trochu pohrám. Isto hen toho pukera nechcem prilákať. Či? Poďte od seba. No, idem zatiaľ sem na tú horu. Dobre, takže 26 minút, ja kokot sa hrám s jednou pojebanou Atamari, takže stopujeme, ide ďalšia čara.